Ak ste si doteraz mysleli, že premedy akrobatický manéver budúci do tej stíhačky, tak ste naozaj ámila, pretože tento akrobatický prvok bude tiež súčasťou letovej ukážky Spartan C27E. Priatelia, pozrite sa, čo sa tu deje. Veľmi strmý vzlet a smerovým kormidlom použitím, vykopnutím smerového kormidla, zmena smeru o 45 stupňov, 60 stupňov, takže plná výchylka smerového kormidla a tzv. Plochá zátačka. Vidíme znovu ďalšie a ďalšie veci. Je tu potrebný veľký prebytok výkonu. Toto lietadlo štandardne nie je určené na leteckú akrobáciu, ale dokazujú sa tu skutočnosti, že aj s takýmto lietadlom dobre navrhnutým, aerodynamicky dobre navrhnutým lietadlom po pevnostnej stránke je možné urobiť takéto vystúpenie. Z akrobatického hľadiska, priatelia, lietadlo, ktoré je hornoplošník, to znamená hornoplošné usporiadanie, vieme, že nie je takto obratné na zmeny polohy. Napriek tomu vidíme tu výkruty, ktoré robí toto lietadlo a je to niečo úžasné. Takže C27 Spartan, priatelia z Talianska, nám v premiére ukazujú toto lietadlo v plnej kráse a máme sa na čo tešiť. Prakticky teraz sa dostávame do hlavných alebo najkrajších prvkov, ktoré môžeme očakávať počas tohto letu. Ja som sa pred malou chvíľou rozprávala s PR manažerom spoločnosti Alenia, ktoré v podstate toto lietadlo vybavili, aby toto lietadlo k nám sa prišlo. Takže ak by ste mali záujem dozvedieť sa viacero informácií, tak takí veľmi milí dvaja Taliani sa nachádzajú aj niekde v komerčnej zóne, dajú vám určite množstvo informácií o Spartane C27E. A takisto to platí aj pre novinárov, ak by sa chceli dozvedieť informácie. 4500 kg. Ja by som chcel upozorniť trošku aj na iné kapacity tohoto lietadla. Spomenuli sme to, že to je vojenské dopravné lietadlo stredného doletu. Toto lietadlo je schopné prepraviť 46 plne vystrojených vojakov alebo 62 vojakov v stiesnenejšej variante. Používa sa tiež vo variante Medevac, čiže na prepravu zranených. V tejto variante je možné prepraviť 36 ležiacich pacientov, včetne 6 ošetrovateľov, čiže všestranné použitie nielen na prepravu materiálu, na prepravu živej sily, prepravu zranených. Môžeme možno prezradiť aj mená pilotov, ktorí sa tu teda nachádzajú. Je to Gianni Ammoniaci a Matteo Maurizio, ktorí vám teda predvádzajú Spartan C27E. Ja by som dodal, že komandante Gianni Ammoniaci je bývalý vojenský pilot, pôsobil ako operačný pilot stíhač bombardér na lietadle F-104. Takže pilot lietadla F-104 Starfighter talianských vzdušných síl teraz sedí v transportnom lietadle, ale ukazuje, že aj s takýmto strojom, takýchto kvalít sa dajú robiť akrobatické prvky. A mali sme pred chvíľočkou možnosť vidieť pád, potom strmhlavý let a teraz tu máme na veľkých náklonoch lietanie utiahnuté zatáčky na skutočne veľkých náklonoch, keď si uvedomíme, že zatáčka o náklone 30 stupňov pre dopravné lietadlo sa už považuje za zatáčky s veľkým náklonom. Vrátim sa ešte k druhému pilotovi, aby sme ho nepomenuli. Je to komandante Matteo Maurizio a takisto pôsobil ako operačný pilot na lietadle Tornado. Takže myslím, že obaja piloti dokazujú, že akrobácia a bojové lietadla sú im blízke a naplno ukazujú možnosti nielen tohoto lietadla, ale aj svoje. Približujeme trochu uhlom. Strmý uhol priblíženia, priatelia, videli sme to skoro zo súvratovej zátačky, strmý uhol.
Máme tu asi nízky prielet, alebo touch and go. Uvidíme, čo to bude.